Ahojte, čaute, zdravím vás, Rožci, ja som Rino a vítam vás pri ďalšom Erlogiku. Práve som sa vrátil zo školy a som si povedal, že som sám doma, tak si niečo natočíme a počítač nemám zapnutý a dlho asi pravdepodobne nebudem sám doma, takže niečo točiť na kompe alebo nejaký extrémne dlhý log, tak to na to nemá. Tak som sa povedal, že natočím Erlog, počkajte chvíľučku, tak natočím Erlog a tak vám chcem povedať jednu dôležitú vec. Prišiel mi mail, prišiel nám s Georgeom mail na dubbingový kanál, že nám zablokovali už aj druhý part Spider-Manky, už aj tretí je zablokovaný. Vlastne boli tam len tieto dva party a tak sme sa o tom rozprávali, že čo teda budeme robiť. A sme si povedali, že ak sa to takto bude diať s každým videom a tak asi to nemá cenu, naozaj je s tým veľa práce, je tam fakt aj vyše mesiaca práce na jednom videu a to sa nezdá, ale zorganizovať všetko celé nadabované, proste napísať scenár, aby to bolo vtipné a nadabovať to, potom to poslať jeden druhému, George to striha a potom je s tým fakt veľa práce a sme si povedali, že odstránime dubbingový kanál, pretože to Asi vás to bude trochu mrzieť, ale no ak fakt musíte nás chápať, to sa proste vynaložená práca teraz letela do povetria, naozaj, ak to mám takto povedať, pretože neletela do povetria, určite sme radi, že vás naše dubbingy bavili, verím, že bavili, písali si to aj do komentárov a nie, zase to povedal, nevyletelo to do povetria, proste dúfam, že sa chápeme, neviem, ako to mám popísať, tak nejak správne. No, nasnežilo nám krásne, veľa snehu, tak 10 cm, toto je 5 cm nasnežilo a zima je strašná, zima je vonku. Konečne je zima, lebo ja som čakal na tú pravú zimu, kedy príde, pretože zima s 10 stupňami nad nulou, to čo je za zimu? A konečne teraz prišla tá pravá zima. Mínus, už aj mínus, takže keď má byť zima, tak poriadna. Ja som toho názoru a nemám moc rád zimu, ale keď už, tak poriadna. OK, dúfam, že sa vám tento vlog páčil. Airvlog, pozor, Airvlog, to není vlog, toto je Airvlog, dámy a páni. Pre tých, čo nevedia, čo je Airvlog, mám tu predsa len aj nových ľudí, tak to je random vlogík. Presne tak, random vlog. Alebo niektorí si to možno vysvetľujú ako Rinovlog. Randomlog, Rinovlog, Airvlog. Skrátke, OK. Tak dúfam, že to chápete s tým našim dubbingovým kanálom. A pre tento Airlogic je to už naozaj všetko. Ja sa sem pre ťažku učím nosorožci, môj zlatý krásny. A zatiaľ sa majte krásne. Look out!